Takže vítajte u tretieho dielu Spajnu. V tomto dieli si vlastne väčšinou sklad. Ja som to síce robil vo štúdiu ten sklad, ale podľa mňa by som mohol ešte viac väčší robiť. Toto vlastne tento spalište okolo a to je ešte také jedna bude, také rozpotom, to je vlastne počiatko. Tu mám vlastne, sem vlastne mám battle a budem to z toho battle dávať preč ty veci a sem dám vlastne veci do čestky a tej vlastne čestky to bude dávať veci do toho skladu. Druhá vec, ja som hovoril, že bývam s Alexom, Alex je 24, lenže on dostal zo server 2. Momentálne som si k tomu nechcela nejako vyjadrovať, možno urobím video s predákom. A je tu na serveri bod 8.2.0. Je to vlastne hrať, potom som si vytáčať. A tu máme ešte celkom si postavil novú lanovku. Ja vám testujem rovno na video. Neužijú. Dobre. Zavíjajte velice dobrá vec. Jem to ide na kopec a ty vlastne musíš to special len tak, že musíš popiť hora, že musíš lesť a tak. A vlastne keď pôjdem tuto, tak celkom tu mám ten istý šklad. Není to o tom, že vlastne on kopíroval mňa. On mi vlastne poslal videjko, že ja mám práve ten sklad, to som ja sebe okopíroval za jeho. Takže ale ďakujem za vlastný sklad, je veľmi dobrý. A ešte vám ukážem, jak ten sklad vlastne je. Oni som dobrý. Ten sklad funguje vlastne tak. Ja to ukážem vysvetlené. Vlastne ty tu máš, no on to vylepšil, tu má čestku aj na tým máš žabu určite. Alebo niečo tam má určite, tu máš žabu, na tým má ešte niečo. A vlastne tu máš prasa a ty si vlastne, on to má zamknuté, my tu nemôžeme nič štieľať. A vlastne cez to prasa si môžeš zobrať vlastne hoci čestou skladu. Ja vám ukážem, jak to funguje. A funguje to vlastne. Tak tu mám napríklad 240, tak pošlem 4004 andezity. A jak prasím to do toho skladu, až ten dohľadej, čiže aj to môžem vyťahnuť, že mám to. Samozrejme aj ja to mám zamknuté, pretože nechcem, že niekto len tak niečo zobral. Tak mám ešte čestky ako k tomu, že tam samé andezity čestkách, takže nechcem to vážne nejako pomáchadlo, ale teda konečne funguje. Doteraz nefungovala, neviem prečo. Asi celkom to nejako opravil. Teda som ho poprosil, že čím to opravil, ale to neviem. No dobre, a ja si dám suroviny a potom sa a vlastne môžeme ísť na stavanie. Dobre, takže ja som si získal veci. Rovno sa prepojila aj myška, tak napíšem cez. A myslím, že podľa mňa, tak som tu dal niekam sem. Dobre. Zostal mi nejak všetko. Tak počkaj, ja sa rozbijem toto. Aby ma zaujímalo, že kam zdrhla tá šachta. Ale akože šachty potrebujú momentálne. Nech mi nikto nehovorí, že si je pre mňa chceš. No dobre, tak ja si pre ňu.
Dobre, takže ja som si zbehol pre tú šaftu. Takže tam na to neprejdem. Neviem, môžem vyskúšať. Dobre, nemôžem vyskúšať, ale to je jedno. No tam sa nebudeme starať. Bum. Ja tu stále čiším sebe. No, ja som pôvodne chcel spraviť dvoje. A podľa toho, že vidím, jak to hodím sem. Nech je to bližšie, lebo neviem, čo sa s tým deje, ale musím zaprieť mahnúk, ale ja si asi idem prepíkať za týchto 6 itemov, to tam ešte hodím, ale toto hodím sem a aj tak toto budem píkať. Dobre, ja som píkal. Ale neviem, či už som vám to ukazoval, že jak funguje ten sklad, lebo pretože som hovoril, ale takto to vlastne funguje. A vy si tu iba vyhľadáte, napríklad ja si teraz zoberiem z tomu pickaxe. A teraz mi to dojde. Dobre. Ja vlastne ostatné veci, ako zväčšenie toho skladu a tak spravím ešte do off-screene. To je vám hlavne jasné. Pozorite veci do tých off-screene. Dobre, som dám vlastne veci do tej čestky rovno. Potom ešte ako no to vlastne takto ide a potom to ide sem do tých vaultov. Takže to by z dnešného videjka bolo tak všetko. Tak dúfam, že sa vám páčilo a uvidíme sa u ďalšieho videjka. Tak čau.